To je piačka. Janča. Tony Ožvald ešte to stihol prepasírovať na Gergela. Gergel poslal prihrávku medzi korčule Lušňákovi. Pekné prenesenie hry od Žochárov a strela šijom od Antonia Ožvalda. Ešte Lušňák, ktorý to tam pošle. A je z toho napokon gól! Teší sa Lukáš Janča. A Topolčany využívajú presilovú hru a idú do vedenia 2-0. Lukáša Janču, 6. gól v aktuálnej sezóne, 12. kanadský bod. V minulej sezóne pravidelne hrával Extraligu juniorov vo výbere HC Slovan Bratislava. Aktuálnej už Ali Ostrými za Žochárov. No a skoruje v druhom zápase v rade.